Rovnako sa zadarilo aj futsalistom z Podolia. Najlepší tým druhej Open ligy nad súperom z Nových Zámkov síce zvíťazil, no do extraligy nepostúpil. Futsalový klub Dragons Podolie čakal v posledný májový piatok najdôležitejší zápas v sezóne. Vraci mali totiž pred sebou barážový duel o extraligu. V ceste im však stal súper z Nových Zámkov, ktorý sa v extralige snažil udržať. Ešte pred začatím stretnutia bol domáci tým ocenený pohárom a medailami, ktoré si zaslúžili ako najlepšie družstvo druhej Open ligy. Podolie šlo do zápasu s vedomím, že ak chce postúpiť, musí vyhrať o 4 góly, keďže na súperovom ihrisku prehralo 4-1. Svoje ambície začali naplňať už v 4. minúte, keď skóroval Jaroslav Prekop. Domáci sa však z vedenia neradovali dlho, pretože po peknej spolupráci Nových Zámkov vyrovnávajúci gól v 9. minúte vsietil Martin Dudáš. Draci sa ešte ani nestihli spamätať a 2 minúty na to si loptu z brány vyťahovali opäť. Hostí dostal do vedenia Daniel Hajko. Ani 60 sekúnd potom sa z takmer nemožného uhla a naviac s obrancom na chrbte presadil Martin Madro, ktorý vyrovnal na 2-2. To však súpera neodradilo, pretože v zápätí sa do listiny strelcov zapísal Patrik Vašek. 13. minúta stretnutia pre zmenu patrila domácim, po ich útoku vyrovnaný stav 3-3 zaistil Martin Madro. Ďalšie dejstvo sa lepšie začalo pre Nové Zámky. Už 3 minúty po jeho úvode totiž skóroval Martin Dudáš. Obrana Nových Zámkov opäť povolila až v 37. minúte, keď Madro asistoval Jarovi Prekopovi, ktorý zaistil vyrovnané skóre 4-4. Aj posledný gól stretnutia patril domácim, to sa v 40. minúte presadil Prekop, ktorý si zaknihoval hetrik a zaistil výhru 5-4. Štvorgólový rozdiel sa teda nekonal a preto Draci do extraligy nepostúpili. Dopadlo to tak, ako sme nechceli, dostali sme nejaké góly, potom už sme hrali na risk, museli sme presovať, nedalo sa brániť, proste bol to už vabank, ale myslím si, že nemáme sa za čo hanbiť, títo chalani dokázali to, že máme na to hrať extraligu, no bohužiaľ, ja si myslím, že my ako víťazi druhej ligy sme automaticky mali postúpiť do extraligy a určite super to ocení, že máme na to, aby sme tam hrali. Teraz nemáme sa za čo hanbiť, títo chalani sú fantastickí a toto im patrí zaslúženie. V tejto chvíli sa však nedá presne povedať, či budú Draci aj budúci rok pokračovať v druhej Open lige. Všetko bude jasnejšie až po zasadnutí výkonného výboru družstva. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.